Plants vs Zombies. Všetci to určite poznáme. Láka hra, kde musíte pomocou kvetín ochrániť vlastný mozog. No a po 15 rokoch sa konečne dočkáme remasteru, pretože 23.10. tohoto roku vyjde Plants vs Zombies Replanted. Táto hra bude to isté ako Plants vs Zombies 1, ale v HD. Ale to nie všetko. Taktiež nám PopCap nasolil lokálny co-op a PvP, čo sú dve módy, kde môžete hrať Plants vs Zombies s vašim kamarátom alebo proti vašemu kamarátovi. Len toto není žiadna novinka, pretože toto už bolo v konzolovej verzii Plants vs Zombies, ale to není zlé, pretože údajne by v tejto hre mali byť nové úrovne a nový obsah. Na toto som fakt zvedavý, natešený, pretože plánujem točiť Plants vs Zombies Replanted, keď to vyjde. Potom ešte na Steam stránke tejto hry v charakteristikách sa píše, že sa máme zapojiť s našim kamarátom v kooperatívnom režimu s 100% porciou masla. Čo som napríklad nepochopil, ale to je asi referencia na to, že v co-op mode na maslo, kde môžete stanúť zombíka bez kernel pulta. Ako ďalšie sa píše, že v tejto hre môžeme odomknúť rôzne skiny prostredníctvom Tree of Wisdom, čo je ten strom, ktorý som musel vyrásť na 100 stôp, keď si pamätáte. Ja viem, že jeden skin aj dostanem, lebo hore sa píše, že za preobjednanie hry dostanem retro shooter skin, čo ma zaujíma, že jak bude vyzerať. Potom nám píšu veci, že si zahráme aj minihry v HD, minihry ako Walnut Bowling. Ja toto spomínam, lebo v traileru bolo vidno možno novú minihru, kde zabijame zombíkov pomocí ohnivých gulí, ktoré idú z kosačky. Ok, taký menší fun fact, ja teraz striham toto video a za boha neviem nájsť ten klip s tou kosačkou, ale prísahám vám, že ja som tento klip videl, prísahám, že som tak kde videl proste, tá kosačka proste išla dostane na stranu a tak z nej vylietávali také guličky, keď preletí píšuterová strela podnad Torchwood. Ale neviem to nájsť, ty vole, ja neviem, kde to je, ale viem, že dačo také som videl. A ďalšia vec, čo sa tam píše, je, že tu bude nejaký nový režim Cloud Day, čož podľa popisu je len Last Standing, kde máte určitý počet slnka a musíte si naplánovať vaše kvetiny. Potom tu je ďalší premenovaný režim a to je Rest in Peace, čož z popisu znie takisto ako Endless Mode alebo nejaký ten Survival. Ale píše sa tam, že jedna chyba vás môže poslať na začiatok, takže tu moc nevím. A potom sa tam píše, že tu bude aj galéria z výtvarných konceptov a dosud nevidenými predprodukčnými skicami a hernej histórii. Toto je všetko, čo by ste mali očakávať od tejto novej Plants vs Zombies hry, ale toto nie je všetko. Je tu ešte jedna vec, ktorú chcem spomenúť. A to je to, že na tejto hre nepracovali originálni výtvarníci a artisti ako napríklad Rick Werner, ktorý v originálnej hre nakreslil všetky tie rastliny a vytvoril tento ikonický dizajn kvetiniek. Pravda je taká, že originálni výtvarníci ani nevedeli, že táto hra sa deje. A s tým, že tu má byť aj galéria s výtvarnými konceptami, s dosud nevidenými predprodukčnými skicami z hernej histórie, si originálni výtvarníci hovoria, skade oni majú tieto skici, keďže sa ich nikto nepýtal na nejaké takéto skici. Aj Enwick Kortz, kto bol ten, čo nakreslil pozadia pre Plants vs Zombies, sa vyjadril. Vravel, že bol sklamaný, že videl pozadia v HD verzii, ktoré nenakreslil on, a že by kľudne rád pomohol, kebyže sa ho predtým niekto opýtal po pomoc. Za mňa toto je veľmi zlý pohyb od PopCapu alebo EA, pretože pokiaľ v tejto hre aspoň nebude nejaký kredit pre originálnych výtvarníkov, tak zo seba PopCap urobí len klaunov. Takže tak ľudia, toto je situácia ohľadom Plants vs Zombies Replanted. Podľa mňa by s tým PopCap mal niečo robiť. No a ja sa teším na release Plants vs Zombies Replanted. Natočím z toho nejaké videá a uvidíme, čo všetko v tej hre je. Ja dúfam, že sa mi toto video páčilo. Keď hej, tak zanete like, odber a komentár. Čau, čau.